Takže čaute ľudia, tu je bodaj dnešná novedejka a dneska už je posledné videjko v tomto roku, keďže je 31. a toto videjko vlastne vychádza na polnoc, takže už vlastne je 1. 2023. Je to celkom cool, jak sme sa posunuli za tento rok a chcel by som vám teda za to moc poďakovať všetkým, čo pozerajú moje videjka a tak ďalej, čo ich bavím a aj tento rok budete pozerať moje videá a budú vás baviť. No každopádne, ako minulý rok na iCrafte, tak aj tento rok som si pre vás prichystal ohňostroj. Chcel som ešte povedať, že teraz nevychádzali moc videjka úplne pravidelne, za čo sa vám ospravedlňujem, ale sľubujem vám, že na nový rok už budú vychádzať, keďže už mám počítač a všetky super komponenty, ktoré som chcel, takže už mám aj dobrý mikrofón a tak ďalej, takže už tie videá budú fakt super, len som to musel ešte čakať, kým príde dačo, kým sa všetko zosetapuje. Takže môžete mi teraz veriť, že tie videá budú 100-krát lepšie. Ja mám aj takto krásny vianočný skin. No a ja to asi nebudem úplne nejak zdržiavať. Minule sme boli na iCrafte, dneska sme v tejto tu sérii, keďže tento rok sme ju dosť rozbehli. No a ako vidíte, tak tu mám už stroj na odpalovanie rakiet. Ja si to ešte takto tu dám. Ešte som tu dal dispenzer, aby to trvalo trošku, aby to nebolo hneď. A ideme na to. Wow. Wow. Tento ohňostroj je fakt nice tento rok. Wow. Wow. Každopádne tento ohňostroj je strašne dlhý, keďže tých rakiet som tam dal nekonečno takmer. Je tam extrémne veľa, takže tento ohňostroj fakt bude strašne dlho trvať. Takže vám ho tu nebudem dávať úplne celý. Každopádne to, čo som chcel povedať, som už povedal. Dúfam, že budete mať šťastný nový rok, že si ho užijete. Nový rok zdravý, že nebudú žiadne také veci ako teraz, tento rok, alebo po iné roky, ak bol COVID a tak ďalej. Proste dúfam, že si to užijete tento rok a že sa vám všetky priania splnia. No takže snáď aj tie moje a tento rok si idem pre svoj cieľ 10 000 odberateľov, takže snáď to dosiahneme. No a to je všetko, takže zatiaľ, čau čau.